Uplynulý víkend v centre voľného času patril spieraniu. Na domácej pôde sa totiž predstavila kategória mužov. V Novom Meste nad Váhom bola v sobotu 12. marca po niekoľkých rokoch obnovená mužská kategória spieračov. V centre voľného času sa totiž zišli účastníci prvého kola 3. ligy v tomto silovom športe. Súťaží tu dnes 7 družstiev z celého Slovenska, pretekári sú tu z Trenčína, z Košíc, zo Štúrova. Samozrejme pretekov sa zúčastňuje pretekári mužský z Nového Mesta nad Váhom. Medzi účastníkmi nechýbal ani Dolný Kubín. Družstva boli pritom zložené zo 6 pretekárov. Okrem mužov sú aj ženy, takže je to také hosťovanie žien u mužov. Celý priebeh je v troch skupinách tejto súťaže. Prvá skupina sú samotné ženy a ďalšie dve skupiny sú tí muži. Farby Nového Mesta reprezentovali Adam Prístach, Erik Bajčík, Peter Bím, Dominik Krajčovic, Peter Michalek a Milan Kubák. By som len poprial, aby sa všetkým si úspechy zrealizovali do výkonov, do zdravotného stavu ich ako takého, ale aj do ciest domov nazad, aby bez zranenia a bez problémov to už ukončili. Peter Michalek trhol činku s motnosťou 60 a nadhodil 70 kg. Dominikovi Krajčovicovi sa podarilo trhnúť 65 a nadhodiť 70 kg. Adam Prístach v disciplíne trh zdolal činku s motnosťou 60 a v nadhode 80 kg. Najstarší účastník súťaže Milan Kubák si v trhu poradil s činkou o hmotnosti 80 kg a nadhodil rovnú stovku. Takisto pekný výkon dosiahol Erik Bajčík, ktorý v trhu zdolal 65 a v nadhode 85 kg. Najlepší výkon spomedzi Novomešťanov predviedol Peter Bím, ktorý dokonalými technickými pokusmi zvládol v trhu 92 a v nadhode 112 kg. Družstvo Považan so ziskom 1008 Sinclairových bodov skončilo na 4. mieste, a to za crossfitiakmi z Košíc a dvomi družstvami z Trenčína. Novomešťanov čaká ďalšia previerka sil v júni, keď vycestujú do Štúrova. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.